Vítam vás u môjho nového videa. Dneska si zahráme Minecraft Survival znova a skúsime dneska si postaviť dade dom a ja nebudem obkecávať a môžeme ísť na to. V minulom videu ste videli, že som chcel získať sampling a kúkajte, čo je tam. Kamo. Neverím, mám sapling. Dobre, a teraz môžeme ísť do džungle a zohnáme si tam sapling, lebo ja by som chcel sapling každého stromu. Neviem prečo, ale zíde sa to na stavby, viete, dom, také farmy a tak. Aha, už tu máme zo pár saplingov. Čo dám heď? Hlboké chodenie, to mi bude zbytočné. No. A potom ešte tu melón premením. A mám ďalší voľný. Lebo aj kakao, lebo by chcem zobrať. A bambus hlavne na scaffolding. No, kde by to mohol byť bambus, by ma zaujímalo. Ale ja už ho asi vidím. Ne, ja nemusím, ja už ho vidím. A tam je. Au. Napíšte do komentárov, jak sa dneska máte. Lebo ja dúfam, že sa máte super. Lebo ako ja sa mám dobre, hej. Keď môžem pre vás točiť videá. Čo dám head? No čo mi je ďalšia posteľ? Dobre, to mi stačí. Z bambusu sa dá robiť drevo. Styky sa dajú. To asi na craftingu skôr. Dobre, nevadí. Skúsim ísť týmto smerom a uvidíme, či dačo nájdem. Toto keby všetko teraz roztoto mečom, ten bambus, tak mi telefón zaseká sa. Ako podľa mňa mám trochu výkonnejší telefón, lebo ja hrám na telefóne Galaxy A36 5G. Ale chcel by som dať taký level up, napríklad S24 alebo dačo také. Ale takisto chcem si kúpiť aj počítač. A tam vidím rovno. Počítač by som si chcel, lebo to by zasa ešte o level vyššie zlepšilo moje videá. Lepšie sa hrá akože podľa mňa na počítači takéto hry ako na mobile. Bože, to je savana. Nevadí. Kámo. Nerob mne 2 apka ostali. Ja som bol tak blízko smrti. Pochopíte to? Tak blízko. No ale musím to preplávať a ideme dačo nájsť. Také miesto na bývanie. Joj, tento biom je strašne veľký, ale ja to už nemám prečo ísť vlastne. Sapling z toho mám, a čo ja viem, blato viem spraviť. Lebo blato je dobrý na sugarcane farmu, čo zasa potom zo sugarcaneu potom môžem spraviť papier a z papiera racheitle.
raketky. Ďalšia vesnica. Ale more, si nerob srandu zo mňa. Tretia vesnica. No, to je rovná planina. Tam budem asi bývať. Dobre, to je jedno. Au. No, som vo vesnici. Idem asi spať. No. Dobré ráno každému prajem. Ja tu budem mať ešte vlastne čo zobrať, lebo už mi dajte pokoj s tými peckami. Všetko je kakao. Či kakao. Čakať. No. A ďalšia vysoká tráva. Tak to nemôže byť potom také vzácne. Potom Syria Kari musel hľadať dačo iné. Štyri. To je dobré. Asi. No. No, tu je taká pekná rovinka. Tu by som aj mohol bývať. Tu mám jazero. Tu ďalšie. Tak, lebo kde inde by som mal bývať? Tam je železo. Alebo je to druhá možnosť. Zobrať si loďku a ísť preplávať celý oceán. Keby ja vidím, či sú tu normálne stromy. Jasné, že sú, tam idem bývať. Blízko vesnice, môžem si doniesť villagerov. Spravím si mending villagera, detičky. Nie, srandujem. Spravím si mending villagera asi. No. Aha, delfíni sú tu. Už nie sú. Už sú. Toto je močiar. A to je normálny. No. Budem skúsiť pozrieť ďalej a uvidíme. Nerob. Nerob. No, toto som si screenshotol, tu prídem. Aby sme si rozumeli. Idem si asi naťažiť drevo a idem si vykraftiť loďku. Tu je ďalšia síra. Toto je celý... A tam je ten sulfur cube, či jak sa on volá. Ježiši. Potrebujem... Čo som postiel pokladať. Potrebujem teraz si vykraftiť lenky a loďku.
Aspoň viem, kde nájdem sulfur cube jaskyňu. Si tam pôjdem zobrať tie sulfur cube. Kto vie, ak sa rozmnožujú? Včely, včely. Pekné včely, dajte mi prosím vás pokoj. Nechajte ma žiť aspoň raz. Musíme sa dostať, neviem kam. Čiže asi tak. Dobre, ideme. Tu nebudem bývať. Tam je púšť. Tam tiež nebudem bývať. Keby vysekám toto, tak to by som býval. Nie je tam púšť. Ukážeme pozrieť tu na túto rovinku. Tohto piesku sa tu zbavím, lebo ten mi netreba. No, toto mám. A teraz ideme asi ideme pozrieť, čo je tu. Tu by som mohol bývať. Tuto bude pekné. Tam sú snežné hory. Tam je tento opustený portál. Neviem, k opustenému portálu. Opustený portál, no nič. Toto je taký na vode, taký divný. No, mám tu ochrana 3, nerozbitnosť 3, účinnosť 4. Fú. To sú také dobré enchanty. Ukáž. To čo je za ležatý portál? Čas strávený skúmaním. Za čo to nahradím? No ja rozmýšľam, ale ani sa... Aha, však tu mám zombie meso. Tento gold block. Ja viem, že ma zabijete, ja viem, že to nevyťažím. Len proste, ja by som ho tam aj tak nahal. Neviem, dobre. Môžeme ísť na môj ostrov. No, tu sa dade zabydlím. Bože. To nie sú stromy, musím ísť dade na drevo. Vykraftil som si železné veci, vyrastol mi mangrový strom a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like,
odber, vidíme sa o ďalšieho videa a čau.